Tak a môžeme sa pustiť do súťaženia v druhom kole. Najvyššia bodová hodnota je 2500 bodov a v tajničke sa ukrýva jedlo. Niečo pre vás však, ale začína kolega, nech sa páči. $1800. C ako Cyril. Nachádza sa v tajničke. Dvakrát. Bankrot. Hneď je to bankrot. Pokračuje pán Miroslav. Spoluláska T ako Tomáš. T ako Tomáš. Tomáš nenachádza sa v tajničke T. Nech sa páči. $500. K ako Katka. K ako Katka. K sa nenachádza v tajničke. Nech sa páči. Koľko to bude teraz? 400. O. Bohužiaľ. Pán Miroslav. $300. Spoluláska M ako Miroslav. M ako Miroslav. Dvakrát. Pokračujeme ďalej. $500. Spoluláska O ako Oto. Spoluhláska O, taká nie je, to samohláska. Pokračuje pani Renáta. $400. V ako Viera. V ako Viera. V sa nenachádza. Pokračuje druhý súťažiaci. Sústredíme sa na písmeno. Ktoré písmeno to bude? Ale pozor. Je to 400. Dčko. D. D ako Dušan. Nenachádza sa v tajničke. Pán Miroslav. Pán Miroslav, čo poviete? Je to 2200. Spoluhláska P ako Peter. P ako Peter. Áno, to už je spoluhláska, dokonca sa nachádza dvakrát v tajničke. A hneď máte 5000 bodov. Pokračujete ďalej. $500. Spoluhláska Eš ako Eš ako Šimon. Šimon alebo Štefan. Je tam. Výborne. 5500 bodov máte. Bankrot je za nami. Je to 500. Spoluhláska H ako H ako Hugo. Hugo. Áno. Je tam. Nezopakovali sme to ako v prvom kole s tým háčkom. Pokračujeme ďalej. Môžem luštiť tajničku? Môžete luštiť tajničku. Morčacie prsia na šampiónoch. Morčacie prsia na šampiónoch. Morčacie prsia na šampiónoch. Nie je správna odpoveď. Nech sa páči, pokračuje pani Renáta. Vy máte zatiaľ 0. Teraz to snáď bude lepšie. Je to 500. R ako Renáta. R ako Renáta. Áno, výborne. Renáta je tam, máte 1000 bodov. Pokračujete ďalej. Skoro bankrot, ale ten prešiel. 700. S ako Stano. S ako Stano. Výborne.
1700 bodov máte, len tak ďalej. ESO. Výborne, máte ESO. Vyložili ste si ho, môžeme pokračovať. Určite už tu ho rozmýšľate nad tajničkou aj nad písmenom. 2200. N ako Nora. N ako Nora. Výborne, výborne, dvakrát. Čo ďalej? Budeme krútiť kolesom. Máte 6100 bodov. Čo nám padne teraz? Je to 1200. Č ako Čestmír. Č ako Čestmír. Výborne. Budeme točiť ďalej. Je to 500? Môžem kupovať si samohlásku? Nie, točili ste Jaj. kolesom, musíte hovoriť písmeno. M? M. No to tam môže ja. Môžem použiť? Môžete použiť ESO teda. Nech sa páči a točíte znova, alebo si kupujete samohlásku, alebo luštíte tajničku. Kúpim si samohlásku. Samohlásku. Akú? A. A. Samohláska A. Trikrát, štyrikrát. Samohláska A štyrikrát, výborne. Sústreďte sa. Môžem luštiť tajničku? Môžete luštiť tajničku. Morčacie prsia na šampanskom. Bohužiaľ nie je to správne. Pokračuje kolega Zdeno. Zdeno bude krútiť kolesom. Bohužiaľ máte nulu. Je to 600. Skúsim hádať, ale morčacie Nie, prsia na šampiónoch. musíte povedať písmeno. O. Bohužiaľ, spoluhlásku točili ste kolesom. Pokračuje pán Miroslav. Pán Miroslav bude luštiť tajničku. Nech sa páči teraz. Morčacie prsia na šampiónoch. Morčacie prsia na šampiónoch. Poprosím ticho v obecenstve. Je to správna odpoveď? Nie je to správna odpoveď. Opäť pokračuje pani Renáta. Nech sa páči, budete lúštiť, alebo si kúpite samohlásku, alebo budete točiť. Nech sa páči. Kúpim si samohlásku I. Krátke. Samohláska krátke I. Je tam. Trikrát. Pani Renáta, držíme vám palce. Môžem si ešte kúpiť Môžete si ešte kúpiť, áno. samohlásku O. Samohláska O. Dvakrát sa nachádza. Čo teraz? Poprosím ticho v obecenstve. Napätie stúpa. Môžem si ešte kúpiť samohlásku E. Samohláska krátke E. E. Áno, je tam. Máte ešte stále 5300 bodov, takže čo teraz? Poprosím ticho v obecenstve. Čo to bude teraz? Kúpim si... Budete si kupovať samohlásku, alebo budete luštiť. Plynie vám čas, musíte sa rozhodnúť. Ide váš pán kolega, nech sa páči. Točili ste kolesom, takže je to 500. Nech sa páči, pán Zdeno. G ako gusto. G ako gusto. Nenachádza sa v tajničke. Pokračuje pán Miroslav. Budem krútiť. Budete točiť kolesom. $1200. Spoluhláska dlhé O. Dlhé O nie je spoluhláska. Bohužiaľ, ide pani Renáta. Môžem luštiť tajničku? Môžete luštiť tajničku teraz. Morčacie prsia na šampiónoch. Nie je to správne. Pokračuje znovu pán Zderom. Prosím, ticho v obecenstve. Napätie v štúdiu kulminuje. Pán Zdeno. Vytočili ste si 600. Neviem. Neviete nič. Nechcete nič povedať. Nič rozumiem, ale nenapadá.
Čas plinie, uplynul. Nech sa páči, pán Miroslav. Skúsim hádať tajničku. Skúsite hádať tajničku. Nech sa páči teraz. Morčacie prsia na šampiňónoch. Morčacie prsia na šampiňónoch. Nie sú to šampióny, sú to šampiňóny. Nahrali ste 6000 bodov a môžete si vyberať z nášho druhého výkladu. Vyberám si bicykel a sadu čajov. Tak, šampiňóny sme